Ahojte, ja som Elizabeth a vítajte pri mojom ďalšom videu. A tentokrát sú to úlovky z knižnice. Takže viete, že som túto rubriku mala aj na starom vlogu a keďže som začala natáčať videá na YouTube, tak som sa rozhodla, že ju sprovozním v podstate aj tu. No, aj keď obyčajne mávam, alebo si donášam domov 5 až viac kníh, tentokrát sa mi podarilo požičať si len 3, pretože celkom nestíham čítať knihy a skrátka je to momentálne trošku ťažšie, keďže mám aj projekt, tak som si rozhodla, že si požičam len 3. Sice som mala limit len 2 knihy, ten som porušila, ale zase nie sú to veľmi rýchle, takže myslím si, že to nie je až také zlé. Tak sa na to poďme vrhnúť. Ako prvú tu mám knihu Nevypovedané od Abby Rushtonovej, čo je teda young adultovka. Samozrejme, keď to vydalo Joli, tak čo iné by to mohlo byť. A táto kniha je teda o dievčine, ktorá nerozpráva kvôli nejakému psychickému bloku alebo tajomstvu, ktoré sa snaží udržať v sebe. A už vlastne to trvá nejaký ten mesiac a viac. A zrazu do jej života príde nová spolužiačka, ktorá sa volá Jasmine, a pri tejto má hlavná hrdinka pocit, že sa jej život zlepšuje a že už by bol aj správny čas na to, aby začala rozprávať. Avšak bojí sa, že keď znovu v sebe objaví ten hlas, tak stratí niečo, čo bolo pre ňu, alebo čo je pre ňu v živote dôležité. Takže myslím si, že zaujímavá téma, ja som to už rozčítala, zatiaľ ma to veľmi baví. Potom tu mám knihu, ktorá bola pre mňa must read, a to je Trón zo skla od Sarah J. Maas. Čo myslím si, že veľa z vás pozná a už ste aj mnohí čítali. Len ja som zase tá posledná, ktorá to ešte nečítala, ešte na to nemám svoj názor, ale už by som si ho rada otvorila, takže preto som si požičala túto knihu. A je to teda o vrahyni, alebo nájomnej vrahyni Selíne, dúfam, že sa tak jej meno číta, ktorá slúži nejakému kráľovi na to, aby si vydobila svoju slobodu. Avšak ten boj o slobodu sa zmení na boj o holý život. Takže myslím si, že to bude celkom napínavé, akčné a fantasy, takže sa na to veľmi teším. A posledná kniha je od Vladimíry Šebovej Insomnia, čo mi príde ako veľmi zaujímavá a tajomná kniha aj vďaka tej anotácii, ktorá vlastne hovorí o mladej spisovateľke, ktorá trpí trvalou insomniou, čiže trvalým problémom, že nespí. A zistí, že existuje nejaké spoločenstvo alebo proste nejaký klub takých, ktorí takisto trpia insomniou, začne si o tom zisťovať viac, ale zároveň napriek tomu, že v jej osobnom aj kariérnom živote sa celkom darí, tak zároveň pociťuje, že ju niekto prenasleduje a takisto, že jej chce niekto ublížiť. Takže myslím si, že to bude zaujímavé, tajomné a napínavé, takže sa na to veľmi, veľmi teším. A vlastne takisto to bola u mňa kniha must read, takže nie čomu diviť. To boli všetky 3 knihy, ja ich tu takto ukážem znovu. Takéto 3 krásky. Na všetky sa veľmi teším a dúfam, že sa k nim čoskoro dostanem. Takže to by bolo všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Keď tak komentujte, čo ste prečítali vy, alebo čo ste si požičali z knižnice. Či ste nejakú z týchto kníh prečítali, alebo naopak nie, čo chcete čítať. Skrátka, podielte sa v komentároch so mnou o to, čo by ste radi mi povedali k tomuto videu a podobne. Dajte takisto like, odber, pokiaľ vás video zaujalo a chcete viac takýchto videí, tak určite odberajte, pretože v tom hodlám pokračovať. A na budúce sa uvidíme u knižného okienka za február, takže stále je na čom pracovať, stále mám čo pre vás natáčať. Takže majte sa krásne, čítajte a uvidíme sa na budúce. Ahoj!